Pri príležitosti Svetového dňa predčasne narodených detí sa metropola Šariša zahalila do purpurovej farby. Tak ako aj minulý rok, mesto vyjadrilo spolupatričnosť a podporu rodinám s týmito malými bojovníkmi. 17. november je vyhlásený za Svetový deň predčasne narodených detí, ktoré práve symbolizuje purpurová farba. Okrem toho, že mesto v tieto dni nasvietilo radnicu a vodárenskú vežu, zorganizovalo aj benefičný koncert. Výťažok z benefičného podujatia bude venovaný rodinám predčasne narodených detí s postihnutím na zakúpenie špeciálneho prístroja na úpravu potravín.